V 21. storočí, keď ešte všetky zvieratka, ktoré vedeli rozprávať, všetky jednorožce, všetky takéto podobné stvorenia, ľudia, trpazlíci jeho byti, žili ešte v láske, harmonii a porozumení. Žil jeden krtko, s menom Krtko, ktorý bol veľmi odvážny, múdry a statočný. Dopočul sa, že nedaleko od miesta, kde býval, žila jedna obluda s menom Šlender, ktorá unášala malé deti. Rozhodol sa, že sa všetkým malým deťom pomstí, porazí Šlendera a nastolí mier. Dúfame, že sa tomuto nášmu mladému hrdinovi tento hrdinský skutok vydarí. Pokračujeme ďalej. Bol si istý, že Šlendera veľmi rýchlo porazí, tak si bral iba tie najnutnejšie veci. Berem si túto flaštičku, noženičku, veci z výpredaja a nožik, aby som mohol čím zarezať, a ešte 3D PSPčko, helmu a meč, aby som mohol čím zarezať. Bol veľmi závislý na rezaní, kupovaní, predávaní, skrátka. Bol to veľmi neobyčajný Krtko, ako bývalí Krtkovia. Pokračujeme ďalej. Ako išiel cez lúku, napadli ho cigáni, zlomili mu ženu, ukradli ho o všetky doklady, vodičák, peniaze, batoh mu celý zobrali, zbili ho, nehali ho tam. Náš Krtko sa naštval, postavil sa a išiel ďalej. Pokračujeme ďalej. Ako prechádzal cez tmavý les, kde nebolo si vidno ani na vlastné nohy, stretol Chuck Norrisa, ako pripínal neznámy plagát na strom. Ako sa k nemu priblížoval, Chuck Norris zrazu zmizol. Zrba papierik a Krtko sa pobral na ďalšiu cestu. Ako išiel, počul nejaký šuchot. Šuchot sa zvyšoval, napätie bolo silné, niečo na ňu začalo bežať. Krtko sa začal rozbiehať, bežal, ono sa to na ňo rozbehlo, skočilo a bolo to jablko. Krtko neočakávane povedal: Jablko, ja omdliem. Ale keď mi takto spadlo do ruky a už nemám čo jesť, dám si aj to. Krtko bol veľmi vyhľadovaný a zjedol jablko, v ktorom bol červík. A pokračoval vo svojej púti. Prechádzal sa bez strachu. Vedel, že v tomto lese nebude nič zlé, že sa nemá čoho obávať. Ako išiel, uvidel dom, ktorý bol úplne rozpadnutý, iba na stĺpy, všade bolo veľa prachu. Povedal si, že sa tam niekde skrie, lebo začalo pršať. Ako išiel, pri stenách, zrazu Slender! Krtko vôbec neočakával, že Slender bude takýto. Mal malú hlavu, dlhé ruky, mohutné, svalami obalené. Bol 6-krát väčší, ako bol Krtko. No ale Krtko sa nezdáva. Zobral svoj sword, skočil, že ide zaťať tomu hnusnému tvorovi. Slender sa uhol, Krtko spadol, Slender jednou ranou odťal Krtkovi hlavu. Krtko zobral ihlu, prešiel si ju a ideme. Krtko skočil, zaťal,
a odlúpil hlavu tomu hnusnému tvorovi. Spadol a krtko si zobral jeho hlavu. Bol to ťažký súboj, ja viem. Krtko nakoniec povedal. To bol ťažký súboj, ja viem. A ja to viem. Nakoniec dodal. Ale zabil som tú bestiu a už nebude nič deťom známe v škole. Deti, rodičia, no skrátka všetci budú žiť v miery a nebudú sa ničoho obávať. Takto náš hrdina splnil svoj cieľ a si dokonca stihol prísť na Vianoce domov.